dve dievčatá sedia v kúpe vlaku. Zase. V kúpe vlaku sedia dve dievčatá mladé a pristúpi si k ním taký pán a jedna hovorí druhej: počúvaj, ten čo, pozri, čo si prisadol proti nám, nevyzerá úplne jak to Svätý Štefan. No čo si nenormálna? Čo Svätý Štefan, ten žil, ja neviem, pred 1000 rokmi, alebo kedy. V tom vstúpi do kúpe chlapík, je tu voľné, je... Je Milenky Štefan, čau, teba som už za 1000 rokov nevidel. No vidíš. Takže to je... Svätý Štefan. Svätý Štefan, Ištván Kiraj.